Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok? Na to nám dajú odpoveď všetci ľudia, ktorí sa zapoja do tohto projektu. Poprvýkrát v tomto roku je doň zapojené aj naše mesto. Tento rok sa do ňoho zapojili dobrovoľníci, aj dobrovoľníci Senica 2.0, ktorí majú organizačné, personálne a môžeme povedať, že aj celoročne aj materiálne zázemie v budove mestského úradu. Táto iniciatíva vlastne vznikla 3 roky dozadu, kedy sa jedna teda milá pani rozhodla myslieť aj na dôchodcov alebo na ľudí, teda, ktorí počas vianočných sviatkov nemajú také možnosti obdarovávania, ako máme trebárs my. Sú to väčšinou ľudia v sociálnych zariadeniach alebo teda v domovoch dôchodcov, ktorí nemajú rodiny, nemajú finančné prostriedky na to, aby si tie Vianoce nejako skrášili darčekami. A vlastne tam vznikla tá myšlienka toho, že zoberieme krabicu od topánok, zabalíme ju do nejakého pekného vianočného papiera a vlastne naplníme ju vecami, ktoré by s darčekov vlastne potešili. Seniorom môžete ako darček zabaliť rôzne sladkosti, slané pochutiny či iné drobnosti. Môžu tam byť nejaké tyčinky oslané, môžu tam byť nejaký perníček, nejaký keksík, ďalej nejaké knihy tam môžu byť, krížovky, naozaj niečo také, čo reálne ich vie potešiť. Potom tam dokonca môže byť balená deka, ak sa nám tam zmestí. Môžu tam byť niečo teplé na nohy, to znamená nejaké papučky, ponožky, čiapka, rukavice a napríklad nejaká káva, čaj. Tieto krabice s podarunkami pre seniorov sa môžu nosiť v období od 23. novembra do 6. decembra. Stačí, keď ich ľudia prinesú na informácie mestského úradu. Tam budú skontrolované, či teda obsah ani nie, že by sme tak boli zvedaví, čo je v ňom, čo je vnútri v tých jednotlivých krabiciach, ale teda či ten obsah je vyhovujúci a či tam není napríklad nejaké ovocie, pretože ten časový úsek, odkedy sa tá krabica odovzdá, až po obdobie, kedy sa dá seniorovi v domove dôchodcov nejaký čas potrvá a napríklad nejaká tá mandarinka alebo banán by mohol splesnivieť. Preto je veľmi dôležité, aby tie krabice boli zabalené tak, aby sa to veko dalo otvoriť, ako napríklad je aj táto krabica. Dôležité je, aby tam bolo aj napísané, či je to pre muža alebo ženu. To uľahčí distribúciu a rozdávanie tých darčekov. A takýmto spôsobom to vyzerá vnútri. Kto chce, môže si tam dať aj nejaké blahoprianie. Je potrebné to rozdeliť, pretože jednotlivé domoví dôchodcov majú rozdielný počet mužov a žien, ktoré nám vlastne pri tom, kedy sme ich oslovovali s týmito darčekami, aj ten počet uviedli. Dúfame, že táto iniciatíva nájde odozvu u Senčanov a že bude čo odovzdávať v prvom rade. Do toho 6. decembra je termín, kedy môžu nosiť krabice na mestský úrad. Potom bude nasledovať tá kontrola a následne bude nasledovať distribúcia. Keďže do projektu je zapojených viacero osôb v Senici, kontaktnou osobou pre odberové miesto pre darčeky na mestskom úrade je práve dobrovoľnička zo Senica 2.0 Simona Jurovatá. Okrem projektu Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok, sú dobrovoľníci zo Senica 2.0 zapojení aj do projektu Človek v ohrození. A tým vlastne pomáhame zbierať hygienické potreby. To znamená nejaké sprchové gely, šampóny, mydla aj toaletný papier. To stačí priniesť vlastne hociako, dokonca sa dá prispieť aj na účet nejakými finančnými prostriedkami a my potom vlastne za to konkrétne veci nakúpime. Pre iniciatívu Človek v ohrození sa zbierajú hygienické potreby na mestskom úrade do 15. decembra.